Direktore, direktore. Direktore, jaký jsem vám? Já už len direktore, Tomáško. Prepačte, sila zvyku, ale musím se vás něco spýtať. No. Včera to bylo úžasné, v jednotě je sila a tak dále, ale čo bude dnes? Tak to je dobrá otázka, čo bude dnes. Tak povedzme, že dnes je pre nás všetkých taký rok nula. Všetci jsme na štartovacej čiare. Začínáme od znova, jako taký nepopísaný papier, čo? Počkajte, aký som ja nepopísaný papier? Ja som lekár, ja som partner, ja budem otcom rodiny. Ja som dosť popísaný. Potrebujem vedieť, čo sa bude diať. Kto bude riaditeľ? Nebodaj by ste chceli byť vy riaditeľ. Nejde o to, čo chcem ja, ale čo musím, a ja sa teraz musím najmä postarať o rodinu, ako riaditeľ by som... Vy ste na rodinu veľmi čas nemali, ja to absolútne chápem, ale direktore vo vašom prípade znie veľmi vznešené. Ale musím sa vám priznať, že ako práce je to čisté peklo. Aha. Rada vypíše konkurs, takže Tomáško, vy sa tam radšej nehlaste. Dobre. Čo vám povedal? Nič, iba že je rok nula. A že každý môže začať od začiatku. Už máme nového riaditeľa? Ešte nie. Rada vypíše konkurs. A mne poradil, aby som sa nehlásil. Asi sa bojí konkurencie. Prosím vás, vy a konkurencia. Jemu sa musí postaviť poriadny chlap, kmeť, osobnosť. Ale kto? Vy? Neuvažujete zle. Prečo nie? Rok nula praje najlepším.